poďme, začneme kričať. Kristovo! Kristovo! Skačte, skačte! Kristova! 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 Paráda! Kristova! Kristova! Try to forget you, babe, but it's only been 10 days. Try to keep busy in my own way, befriended by the echoed hallways. 'Cause when you're gone, just try. Paráda, ideme do Trenčína pozrieť na Trenčiansky hrad. Tešíš sa? Super. Tešíte sa do Trenčína, decka? Áno! Výborne. To je moja kolegyňa. Zaujímavá vec. Sme v Matúšovej veži na Trenčianskom hrade a pozrite sa, čo tu majú. Matúš Čák, pravdepodobne to bol detko Chucka Norrisa, už mali elektrínu. Fascinujúce, fakt, zaujímavé. Teším sa, čo bude ďalej. Ďalšie fakty z hradu Matúša Čáka Trenčianskeho. Tu si pán Čák nabíja mobil asi. Podľa nabíjačky to bude nejaký Samsung. Asi ešte neboli iPhony vtedy. Zaujímavé, zaujímavé. Ďalší. Musíte sa takto predo mňa postaviť. Stoj, Lipský. Ťažkí ste všetci. Ale Pavčová všetkých zdvihne. Všetkých 26. A potom mi prasknú. Hrad stráži koza. Takže boli sme v Hladomorni. Chceli ma umučiť, ale deti ma zachránili našťastie, lebo povedali, že som najlepší animátor, však ako inak. Tak ma tam mučili takí pupkatí, chlpatí ujkovia, veľkí, tuční. Deti, zachráňte ma! Nič nepoviem, nič neviem. Škoda, že môžeme si vyskúšať všetky.